Môže? Môže? Jasné. Táto skladba je o Vrahovi Podskalickému Jánovi. Ráždel nám považí, aby sme si ho zobrali ako za človeka, že by sme ho mali napísať pesničku a stalo sa. Rádio FM. Považím uniká Podskalický Ján. Po voľných dievčat sa bál. Nevždy mu lásku dali, vôňou sa opájal. Vzal nôž, vzal to do vlastných rúk. Mal svoj cieľ srdcia žien, sympatický Ján. Teplých tiel, bledých pier sa bál. Nevždy mu lásku dali, vôňou sa opájal. Vzal nôž, vzal to do vlastných rúk. Áno, kričí zlostný dal, visí tento Ján. Napriek tomu, že sa priznal sám. Áno, zlostí sa dal, ľudí v rukách nesie kríž. Áno, dnes nám za všetkých zvedstva zapláč. Každý spomenie si, zlosť v ľuďoch zostáva, aký bol skutočne vrah Ján. Pre lásku zabiť vedel, vždy jednu šancu dal, no jedna šanca stačí. Áno, kričí zlostný dal, visí tento Ján. Napriek tomu, že sa priznal sám. Áno, zlostí sa dal, ľudí v rukách nesie kríž. Áno, dnes nám za všetkých zvedstva zaplatí. Ďakujeme.